Považskom Podhradí vzniklo občianske združenie Podhraďáčik. Jeho cieľom je spojiť obyvateľov tejto mestskej časti pri spoločných komunitných činnostiach. Vďaka úspešnému projektu a podpore z participatívneho komunitného rozpočtu mesta Považská Bystrica už prvú spoločnú aktivitu odštartovali. Je ňou zelená učebňa. Takže naša pani riaditeľka Chrabačková prišla tento rok s nápadom, aby sme vytvorili občianske združenie rodičov a detí, škôlky a školy. Tak sme to nejakým spôsobom zrealizovali a dozvedeli sme sa o tom, že mesto ponúka možnosť zapojiť sa do komunitného participatívneho rozpočtu a práve vymysleli sme tento projekt, lebo sme uznali, že toto je vec, ktorá nám v tejto škôlke chýba. Areál materskej školy v Považskom Podhradí ponúka veľký priestor, ktorý sa rozhodli rodičia detí využiť. Ich zámerom je rozvíjať environmentálneho ducha, zodpovedný prístup k životnému prostrediu, ponúknuť zážitkové učenie, ale aj vybudovať vzťah k zdravému životnému štýlu. Máme tu krásny priestor, veľa zelene, stromy, tieň, ale tento priestor, ktorý je všade tu, tak ten bol nejakým spôsobom nevyužitý, len taký holý, kosil sa. Tak sme rozmysleli, že by bolo fajn vytvoriť tu takú malú komunitnú záhradu, kde by si deti spolu s rodinami, s pani učiteľkami a aj so starými rodičmi, občanmi, ktokoľvek sa bude chcieť zapojiť, mohli vytvoriť taký priestor, kde by nabrali nejaké skúsenosti so sadením, s rastlinkami. Počas prvej spoločnej brigády priložili ruku k dielu desiatky rodičov aj detí. Predmetom tejto brigády je osadenie vyvýšených záhonov a potom na nejakej ďalšej, ktorú budeme realizovať na jeseň, budeme vytvárať senzorický chodník, kvitnúcu lúku a ešte nejaké bylinkové špirály. A podarilo sa nám takisto vyhrať v jednom obchodnom reťazci altánok, ktorý tiež pristavíme tuto k tomuto priestoru a pekne to dotvorí jeden celok. V Považskom Podhradí nemajú o spoločné aktivity núdzu počas celého roka. Stretávajú sa na nich celé rodiny. Aktívnych rodičov tu máme teraz veľa. Je to úžasné, že tu taká komunita, ktorá funguje, stretáva sa, vymýšľa nové veci, je ochotná pomôcť, takže verím, že sa nám podaria aj iné veci. Projekt Zelená učebňa dostal podporu hneď z niekoľkých strán. Kľúčové bolo samotné hlasovanie v participatívnom komunitnom rozpočte mesta Považská Bystrica. Určite som veľmi vďačná všetkým, ktorí nás podporili. Bolo to úžasné, že sa zapojili, že komunikovali s svojimi priateľmi, rodinami a vlastne šírili túto myšlienku a je to naozaj vďaka ním. A ešte by som chcela neposlednom teda rade poďakovať, lebo náš rozpočet je trošku vyšší ako 1500, dostali sme ešte aj sponzorský dar od jedného túto občana z Považského Podhradia, takže sme mu veľmi vďační za to, že aj on sa nás rozhodol podporiť a to je pán Vačko, je to náš sused, takže sme naozaj veľmi radi a jemu sme vďační.